Tri diely povstaleckých zvestí vám prinášajú zmes dobových článkov z obdobia Slovenského národného povstania a oslobodenia Slovenska chronologicky za sebou. Články pochádzajú nielen z povstaleckej tlače, ale aj oficiálnych novín slovenského štátu. Ponúkajú prehľad o informáciách, ktoré sa v danej dobe dostali k bežnému obyvateľstvu. Obsahujú nielen dobové články, ale aj bežné rubriky, ako je zoznamka, rôzne recepty či reklamy. Najnovšie, štvrté vydanie povstaleckých zvestí vám bližšie priblíži priestor otvoreného depozitára. Pojednáva aj o míľnikoch v histórii múzea, obsahuje technické údaje o samotnom depozitári a približuje viaceré zaujímavé predmety, ktoré návštevník depozitári uvidí. Nezabudli sme ani na našich nórskych partnerov. Tí v samostatnom článku hovoria o vlastnom otvorenom depozitári a jeho využití. Štvrté vydanie našich povstaleckých zvestí dostane každý návštevník bezplatne pri návšteve múzea.